futbalovej ligy, hostia v útočnej akcii, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý posiela dopredu Krížana. Je vysokým favoritom tohoto zápasu. Zapomínia hostujúceho mužstva. Krasňanský. Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za post. Znova v útok. Už sú v 16. Точный час в Украине 20.37. Атмосферный диск 764 мм на секунду.